Nachádzame sa pred objektom Božej múky, ktorý bol takým najkomplikovanejším aj najťažším riešením celého tohto projektu. Bolo to riešenie náročné kvôli tomu, že vlastne išlo o prekladku pôvodnej stavby, ktorej odhadoval sa vek zo 16. storočia. Myšlienka prišlo pri projektovaní tohto parkoviska aj celej úpravy okolia cintorína a nápad to bol projektanta. Z hľadiska pamiatkového pohľadu nejedná sa o národnú kultúrnu pamiatku, ale samozrejme, že rekonštrukciu a prekladku sme museli s pamiatkármi konzultovať. Konštrukciu sme vymýšľali v spolupráci s 3 statikmi, každý na to mal svoj vlastný pohľad, nakoniec sme to dali dohromady. A spolu s dodávateľom sme urobili nejaké drobné technické úpravy na to, aby vlastne sme aj počas montáže a počas prenosu o tento objekt ako taký neprišli. Najkomplikovanejšie bolo prichytenie tej samotnej Božej múky, bez újmy toho, aby sme nejaký roh alebo niečo nepoškodili a tie prípravné práce, ale zvládlo sa to bez problémov. V spoločnosti Expenza sme prišli na to, akým spôsobom preložiť túto Božiu múku a navrhli sme technické riešenie, ktoré sme v spolupráci s realizátorom troška doladili a v podstate presne podľa projektu sa to zrealizovalo. Tak samozrejme to najprv museli sme rozriešiť s projektantom aj, že teda ako, čo postupovať, nejaký ten postup na základe aj tej vykreslenej dokumentácie, odkopanie samotnej tej Božej múky, príprava vlastne tých vecí, na ktorých sme to podsunuli, konštrukcie, za čo sme to potom dvíhali, upevnenie toho a vlastne podľa projektu to teoreticky bolo jednoduché. Samozrejme obavy vznikli, boli, ale tak chvála Bohu sme to zvládli. Dobrou prípravou a šťastím. Občania sú s tým spokojní, pretože majú pocit, že to vytvorilo také, že táto Božia múka získala také krajšie miesto a vytvorilo to také zátišie, takže občanom sa to viacej páči. Presun Božej múky zabezpečil to, že vlastne v spolupráci so starostkou sme vedeli zabezpečiť pre Šachtičanov modernejšie priestory vedľa cintorína a Božia múka dostala krajšie miesto, ako mala predtým.